Slečna, Čo je? dáte mi jednu cigaretu? Nie, nemám cigarety, pani. Ale máte, videla Nie, som vás. nemám, nefajčím. Videla som, že Pani, máte. ona nič nemá, naozaj. Naozaj. Nevadí. Ďakujem. V pohode. Pekný deň, pani, pekný. Čo? Čo to bolo, Jose? A bože môj. Prestaň, Viko, nezveličuj už. Jej, blondínka. Upokoj sa, respektuj slečnu. A nie, nikdy som nebola vo väzení. Ako je toto? Naozaj, čo sú toto za ľudia, Jose? Prestaň, Viko, neboj sa. Ja som na toto prostredie celkom zvyknutá. Čo nevieš, že som vyrástla v siročinci? Tam boli tiež dosť otravní ľudia. Nie, toto je úplne iné. Toto sú násilníci, vrahovia, maniaci. Pane Bože, veľmi sa bojím. Prestaň, Viko. Zlatko, vyškoči si nádherná. Poďme. No nie, toto Viko, je prosím ťa, horor. prestaň Je už. to Nebuď horor. hysterická. Ale čo tu vlastne robíme? Buď ticho. Musíme to vydržať, keď už sme tu, jasné? Ale zjavne to nebude až také ľahké, pretože podľa predpisov, ktoré tu majú, nás nepustia dnu, lebo s nami nie je žiadny dospelý. Ale Viko, ten, čo neriskuje, nič nevyhrá, takže ideme. Nie. Prestaň, Viko, Kose, prestaň. Nemôžete vás prosím ťa, ja nechcem, prosím ťa. Ticho, Viko, ticho, prosím ťa. Dobrý deň, pane. Dobrý. Prišli sme za jedným väzňom. Meno a pavilón, kde sa nachádza? Čo chce? Nejaké číslo. Číslo pavilónu nevieme, ale volá sa Ricardo Cisniega. Zopakujte mi to meno. Ricardo Cisniega. Prečo? Čo sa deje? Nepohnite sa odtiaľto. Dobre, O chvíľu sa vrátim. v poriadku. Otvorte. Videla si, ako sa zatváril? Ako by si sa pýtala na Drakulu. Bože, poďme, ja Nie, Viko, idem. nie. Nemôžeme teraz odísť. Neodídeme, kým nezískame to, čo chceme, jasné? Dobre. Ak chceš, môžeš ísť. Žiaden problém, naozaj. Jaj! Jahôdka. Zostanem tu, keď zostaneš aj ty. Áno, zostanem. Dobre, upokoj sa, Viko, pokoj. Bože, ty sa celá Ja sa tu trasieš. zblázním. Prekliatý automat dožral mi peniaze, Viko. Ako je to možné? Rob niečo do čerta. Jose! Čo je, Viko? Slečna, okamžite si sadnite. Tomu chlapíkovi to už veľmi dlho trvá, Jose. Už sa mi to nepáči. Je to zlé znamenie, zlé Viko, s pokročilým časom a ja začínam byť nervózna. Ja ťa chápem, ale upokoj sa. Treba sa nadýchnúť, nič sa nedeje. Dobre. Musíme niečo urobiť. Poďme. V poriadku? Dobre, poďme. Poďme, Viko. Áno, máš pravdu. Na čo sme vlastne Pozor, tu? nech sa tu znovu neobjaví jeden z tých chlapíkov, čo tu každú chvíľu chodia a otravujú nás. Nie, Prosím, neboj mám sa. veľký strach. Ticho tam. Vaše mená. Moje meno je Jose Luchánová a ona je Viktória Pazová. A vzťah k odsúdenému? Sme rodinné priateľky odsúdeného. Viete... Rodina? Nie. Vlastne sme priateľky jedných priateľov rodiny. Áno, však áno, Viko, áno. Áno, viac menej. A na čo ho hľadáte? Na čo toľko otázok, My dve sme sa nedopustili žiadneho priestupku. Sme tu kvôli obyčajnej návšteve. Nechápem, na čo toto všetko. Prepáčte. Problém je, že Ricardo Cisniega zomrel minulý rok. Takže vy dve sleční hľadáte väzňa, ktorý je už mŕtvy. Tak
Takže Ricardo Cisniega je mŕtvy? Áno. Bol to veľmi nebezpečný väzeň. Čo o ňom vlastne viete? Nevieme nič, nevieme nič. Cisniega si zobral do hrobu niekoľko tajomstiev, ale určite ich niekomu pred smrťou povedal. Hlavne jedno, ktoré nám nedá spať. Ale my dve naozaj nič nevieme, pán Naozaj? dozorca. Nie, nič. Nie? Nikdy nedostal žiaden list, ani návštevu, ani telefonát, ani nič. A zrazu sa tu objavia dve dievčatá, ktoré s ním chcú hovoriť. To je veľmi čudné, takže tu láskavo prestaňte hrať divadlo a povedzte mi, čo ste od neho chceli. Pozrite, prisahám, že nič nevieme, dobre? Prosím, verte nám. Viko, nepláč. Plačom nič nevyriešiš, dcerka. Okamžite idem zavolať agentku, nech vás vypočuje. Nie. Ona z vás dostane pravdu. Virginia! Virginia! Prestaň, Viko, upokoj Dve sa, dievčatá, dobre? čo vás chcú Prosím, vidieť. nie, nech ťa tak nevidia, prosím, buď silná, no tak. To nemôžem. Nie, dosť. Viko, prosím ťa, Viko, upokoj sa, nadýchni sa, nech ťa tak nevidia. Prosím, upokoj sa, no tak, pokoj. Opakujem, že s Ricardom Cisniegom nemám nič spoločné. Pravda, že až na to auto, ktoré som kúpil cez sprostredkovateľa. To je všetko, čo o tom mužovi viem. Stačí to? Spokojná? Ani nie. Prečo ste teda znervozneli, keď ste počuli jeho meno? Lebo vy dve ma podrobujete výsluchu. Snoríte v mojom živote. No tak, čo o mne chcete vedieť? Ako je možné, že si školský správca dovolí mať také prepichové auto? Vieme, že nezarábate toľko. Slečna Pazová, kam investujem financie, je moja vec. Tému Cisniega som objasnil. Takže nevidím dôvod pokračovať v debate. V poriadku, jasné. Dobre. Otázka Cisniegu je zatiaľ vyriešená. No nie otázka vášho mena. Pretože vy nie ste Esteban Nolasco. Nemám pravdu? Budete musieť zostať na pochybách. Lebo sa to nikdy nedozviete. Ja sa rozhodne nebudem umúvať s odpoveďou. Takže na to radšej zabudnite. A mali by ste vedieť, že nech sa už volám akokoľvek. Som ten, kto má moc. Na to nezabúdajte. Viko, masíruješ mi prsia. Prepáč.